a vítam vás u nového videa. Po dlhom dobe tu máme videjko a dneska tu máme po extra dlhej dobe rybárske video. Konečne niečo o rybách. Áno, môj starý koncept je tu späť, takže a dneska sa nachádzame teda v Chorvátsku. Nenachádzame sa presne tam, kde je minulý rok. Áno, určite si spomínate na to video z minulého roku. Vysvetľovali sme si, ako sa chytá v Chorvátsku na prívlač a z tej teoretickej strany. Ale my si to dneska obnovíme to video a my si to dneska vyskúšame z praktickej strany a budeme chytať naozajstne. Takže poďme si to trošku zopakovať, čo sme sa minulý rok naučili o tomto. A ešte aj niečo k tomu. Pre toto video by som si chcel pripraviť ešte, okrem tej prívlače a všetkých tých klasických metód turistických, čo je teda prívlač, naplavák a tak by som si chcel pre vás pripraviť a ukázať vám trolling a ešte chytanie na parangal, čo teda není chytanie z udíc, ale Chorváti aj miestni si to veľmi pochvaľujú, takže asi to je účinné, takže poďme si to zopakovať. Takže, ako sme si už minulý rok hovorili, v Chorvátsku sa väčšinou chytá na prívlač. Ja som si tu doniesol, ako vždycky, nejaké také pekné nástrahy. Sú tu gumené ryby, ktoré sa jasné, že naprichávajú na jigové háčiky. Potom sú tu wobblery, tu máme tu nejaké maličké takéto, neviem čo to ani poriadne je, ale máme to tu. Hej, nečudujte sa, ja som to nejako netriedil, mám tu aj na šťuky veci, ale to sú na šťuky, tu nič asi nechytíme s tým. Takže tunak máme našu sadničku, stará dobrá krabička na prívlač. Ďalej tu máme tie parangale, teda trolling. Čo sú to tie parangale a trolling? Parangale a trolling, v podstate je to, že není to udica proste, je to niečo ako napríklad toto, hej? Niečo takéto, takýto polystyrén a na tom je namotaná fluorokarbon, je tu záťaž, táto je 100 gramová a je to proste tá klasická montáž, kde vysia z toho háčiky proste, hej. Tak toto asi vyzerá zblízka. Toto som kúpil proste v meste za 12 €, hej. Je to dosť drahé, ale v podstate, keď nemáte udicu a chcete proste chytať, nechcete za udicu míňať nejakých proste 60 €, tak si kúpte, stačí toto, kuracie mäso a máte zaručenie pár rýb chytených. Potom tu máme druhý druh parangala. Čo je toto? Je to v podstate na takejto bojočke polystyrenovej. Hodí sa to do vody. Tu sú tieto olovka. Ono to sa v podstate vznáša. Bol som tu s domácimi na rybách, takže videl som to. Dajú sa na to chytiť veľmi pekné kúsky. Napríklad my sme chytili aj uhora, oradu, prážmu kráľovskú, tak ďalej. A potom tu máme také veci, že prívlač, kadejaké tie nadvesce prívlačové a ešte tu máme sonar Dipper Pro Plus, takže tým si sonarujeme ryby a pozeráme, že čo tu je. Takže toto je z tej teoretickej časti asi všetko a poďme si to ukázať fakt prakticky, hej, takže wapa. Takže nachádzame sa tu teda pri mori a ideme si to teda vyskúšať z tej praktickej časti. Takže ako vidíte, už tu máme udicu pripravenú. Budeme to hádzať zhruba niekde tam. Tu máme ďalšie udice, ktoré si potom vysvetlíme, na čo všetko sú, keď nahodíme toto. Takže poďme to nahodiť. Takže už sme tu
Už sme tu a poďme si teda tú trollingovú ulicu nahodiť. Takže máme ju tu prichystanú. Takto krásne. Než si ju takto zoberieme. Už na nej máme aj nástrahu. Si takto musím dať mobil, lebo kameru, lebo tak. Úplne normálne ako vždycky. Povolíme lasec. Hej. Chytám teda na tie parangály. Takže bude to v pohode. Dúfajme, že niečo chytíme. OK. Máme nahodené udicu. Môžeme dať úplne v pohode sem. Tak, krásne nám tu drží a my môžeme sa aj pozrieť na tie udice. Toto je teda trollingová, tak to tu máme a máme tu nahodenie niekde proste tam pri tej lodi. Takže poďme. Takže sme tu a už sme pekne trollingovú nahodili a máme tu privlačovú udicu. Privlačová udica není tá, čo minulý rok. Je to teda, toto aktuálne je bajkastová udica. Ak nie ste zoznámení s bajkastovou udicou, neviete, čo to je, pozrite si moje video, ako hádzať s bajkastovou udicou. Čo tiež som natočil tunák v Chorvátsku, presne tunák pred 2 dňami. Vyjde zhruba kedy toto video, takže ak pozeráte toto video ako prvý, kúknite sa dole a uvidíte, hneď vám vyskočí, ako chytať ryby na bajkastovú udicu. Dobre, povedzme si, že už ste s tým zoznámení, že ste to videli. Takže vytiahneme si silon, máme brzdu už máme nastavenú. Hej, ja som ju nastavil. A ideme si tam dať nejakú nástrahu a skúsime si zachytať. Dáme si, ja neviem, pozerám akú nástrahu si mám práve dať. Som trošku tu aj natáčať video, aj pozerať čo dať na háčik. Nie je jednoduché, takže tak no. Dám takúto rybku, hej? Vidíme, čo na to chytíme. Takže takto je krásne. Napichneme na jigový háčik. Dáme na karabinku. A karabinku krásne zacvakneme. Dobre, takže bajkastovú udicu máme hotovú. Krásne máme tu nástrahu. A môžeme ísť na to. Inak, prepáčte, že som vám nenatočil to chytanie na tú privlačovú nástrahu. Ja som fakt nevedel, čo mám robiť. Ja som hodil a skočila mi potom taká ryba. Pirka, po chorvátsky sa po našom anglický ostrež. Tunák, ak si všimnete, hneď dole mi skočila a mne padol mobil, tak sa mi zastavil záznam a bol dosť porušený, takže nebudete ten záznam vidieť, ale za to vám ukážem fotečku, takže 3, 2, 1, 0. Tu máte fotku. Strihám video z dneška ešte.